hojte Siedmaci. Hovorí sa o ňom, že do ňo vojde nekonečné množstvo lásky. A pritom je to len sval, ktorý patrí ale medzi tie najvýkonejšie a najvytrvalejšie orgány. Presne tak, reč je o srdci. Srdce je vakovitý, dutý orgán, ktorý má veľkosť asi zovretej peste. Jeho hmotnosť je okolo 300 až 350 gramov a za jednu minútu sa stiahne 60 až 80 krát, pričom pri jednom stiahnutí vypudí asi 70 ml krvi. Srdce je naozaj neuveriteľné čerpadlo. Predstavte si, že by krv predstavovala farbu, ktorou by sme mali natrieť túto loď. Čo myslíte, koľko by trvalo srdcu, než by načerpalo dostatočné množstvo krvi, alebo teda farby, ktorou by sme natreli túto loď? Ja vám to prezradím. Trvalo by to len jeden jediný deň a za tento deň by srdce prepumpovalo toľko krvi, že by sme ňou loď natreli dokonca dvakrát. Za jeden deň totiž srdce prepumpuje asi 8000 litrov krvi a za jeden rok sú to 2 milióny 920 000 litrov. Sú to až neuveriteľné, čísla však. Srdce poháňa krv prostredníctvom ciev a cievy rozdeľujeme na žily, tepny a najtenšie vlásočnice. Tie sú častokrát tak tenké, že jednotlivé červené krvinky musia cez ne prechádzať po jednej. Vlásočníc máme v tele asi 40 miliárd. Ak by sme zrátali dĺžku všetkých týchto ciev, čiže tepien, žil a vlásočníc, získali by sme dĺžku 150 tisíc kilometrov. A to je vzdialenosť, ktorú by sme museli prekonať tak, že by sme obtočili zemegulu dokonca až 4 krát. Obehovú sústavu nám tvorí srdce, cievy, ale takisto aj telové tekutiny, ako je krv či miazga, ktoré prúdia práve v týchto cievach. Tieto telové tekutiny nám zabezpečujú transport látok. Svojich študentov sa ale častokrát pýtam, ktorých látok, aké látky nám vlastne tieto telové tekutiny rozvádzajú. Jednoznačne je to hlavne životadárny kyslík, bez ktorého nie sme schopní prežiť viac ako 3 minúty. Ale sú to aj iné látky, aj tie, ktoré príjmame spolu s potravou tuky, cukry, bielkoviny, ale aj hormóny, ktoré riadia náš metabolizmus a ovplyvňujú aj naše správanie. No a samozrejme sú to aj odpadové látky, ktorých sa naše telo potrebuje zbaviť, ako je napríklad oxid uhličitý alebo prípadne rôzne splodiny metabolizmu, ktoré sa vylučujú potom v podobe moču. Krv je životne dôležitá tekutina, ktorá nám prúdi v cievach, v uzavretom cievnom systéme. Je tvorená z krvnej plazmy a z krvných častíc, ktorými sú červené krvinky, biele krvinky a krvné doštičky. Ak by sme odobrali krv do skúmavky a nechali ju sedimentovať, teda usadiť, jednotlivé zložky krvi by sa nám zoradili podľa hustoty. Na vrchu by sa nachádzala žltká stá tekutina. Je ňou krvná plazma, ktorá obsahuje hlavne vodu a bielkoviny. Jej podiel v krvi je najväčší. Tvorí asi 55 objemu krvi. Druhú zložku krvi nám tvoria biele krvinky. Tých je v krvi najmenej, pretože ich počet závisí od nášho zdravotného stavu. Ich počet sa teda počas života mení. Tretiu zložku krvi nám tvoria červené krvinky a krvné doštičky, ktorých podiel sa odhaduje asi okolo 45 No a poďme si spolu predstaviť jednotlivé zložky krvi. Ako prvé si predstavíme červené krvinky. Červené krvinky sú veľmi malé bunky, ktoré majú diskovitý tvar a u cicavcov nemajú ani jadro obsahujú vo vnútri červené krvné farbivo hemoglobín, ktorý nám zabezpečuje prenášanie dýchacích plynov, teda kyslíka. Sú zložené z dvoch zložiek: železa a z bielkoviny. Je dôležité myslieť teda aj na príjem železa v potrave. Spomnite si vždy na Pepka námorníka, ktorý jedol dostatok špenátu, ktorý je bohatým zdrojom železa. Ľudia, ktorí totiž nemajú dostatok železa, trpia ochorením, ktoré sa nazýva chudokrvnosť alebo anémia, ktorá sa prejavuje práve nedostatkom červených krviniek. Červené krvinky nám vznikajú v kostnej dreni a zanikajú v slezine. Ich životnosť je zhruba asi 120 dní. Ďalšou zložkou krvi sú biele krvinky. Rovnako ako červené krvinky, aj tieto vznikajú v kostnej dreni. Majú rôzne funkcie, ale v prvom rade zabezpečujú obrany schopnosť nášho organizmu. Likvidujú v tele rôzne baktérie, vírusy, ale aj iné choroboplodné zárodky, ktoré sa nám dostávajú do tela či už cez poradenú pokožku, sliznicami alebo prostredníctvom potravy. Niektoré biele krvinky majú aj zvláštnu schopnosť tvorby protilátok a sú schopné dokonca prechádzať aj cez stenu cieľu. Ako posledné sú to krvné doštičky. Tie vznikajú z veľkých buniek, teda sú to vlastne úlomky veľkých buniek, ktoré vznikajú takisto v kostnej dreni. Ich úlohou je zastavovať krvácanie. To však platí hlavne u menších ciev, pretože pri tých väčších cievach a tepnách je tlak krvi natoľko veľký, že by funkcia týchto krvných doštičiek nebola postačujúca. Krvné doštičky nám vlastne vytvárajú látky bielkovinovej povahy, ktoré vytvárajú sieťovité vlákna, na ktorých sa zachytávajú pri krvácaní červené krvinky a tie potom vytvoria tzv. krvný koláč, ktorý my poznáme pod pojmom chrasta. Cievnej sústave má však to najdôležitejšie postavenie práve srdce. Je to dutý orgán, ktorý je rozdelený na ľavú a pravú stranu a tieto strany sa rozdeľujú na predsienie a komory, ktoré sú duté. Medzi ľavou predsienou a ľavou komorou sa nachádza dvojcípa chlopňa a medzi pravou predsienou a pravou komorou sa nachádza trojcípa chlopňa. Tieto chlopne zabraňujú spätnému toku krvi z komor do predsiení. Celé srdce je takisto popredkávané tzv. vencovitými tepnami, ktoré dodávajú tomuto svalu jednak kyslík, ale aj potrebné živiny. Celé srdce je uložené v hrudníkovej dutine medzi plúcami v časti, ktorú nazývame osrcovník. Zo srdca vychádzajú a vchádzajú tepny a žily. Najväčšou tepnou, ktorá vystupuje z ľavej komory, je aorta alebo srdcovnica, ktorá rozvádza okysličenú krv do celého tela a samozrejme aj do mozgu. Treba spomenúť však aj plúcnú tepnu, ktorá vystupuje z pravej komory a tá vedie odkysličenú krv do plúc. V plúcach sa krv okysličí a odtiaľ ju vedú štyri plúcne žily, dve z ľavejho plúca, dve z pravého plúca a tie potom ústia do ľavej predsiene. Vonkajším prejavom činnosti srdca je tep alebo puls. Odborne sa nazýva aj srdcová frekvencia či srdcový rytmus. Jedná sa o vlnenie ciev, ktoré vzniká ich napnutím po vypudení krvi do srdca do ciev. Tlak, ktorým pôsobí krv na steny ciev, nazývame aj tlak krvi. Dá sa zmerať jednoducho tlakomerom. Hodnota zdravého človeka je 120 na 80 torov. Tep si však dokážete zmerať doma aj vy sami. Je to jednoduché, stačí priložiť prsty na krčnú tepnu, kde budete počuť alebo cítiť srdcové ozvy. A to bude aj taký menší námet na projekt, ktorý si môžete doma v kľude sami vytvoriť. Stačí si zmerať počet tepov za minútu. Ako sme si povedali, je to zhruba niečo medzi 60 až 80 úderov v pokoji. Skúste ale vyskúšať, že k tomu pridáte zo pár drepov či klikov. Zistíte, že po fyzickej námahe sa nám tep radikálne zmení. Či sa zníži alebo zvýši, to už nechám na vaše zistenia. Poproste dokonca aj rodinných príslušníkov, maminu, otca, prípadne starých rodičov. Môžete si spolu troška zacvičiť a potom zistite, či sú rozdiely v tepoch medzi otcom, maminou, čiže či sú rozdiely napríklad v pohlaví, alebo či je rozdiel v tepe v kľude, v pokoji alebo po fyzickej námahe. Svoje zistenia si potom môžete kľudne zapísať aj do vašich pracovných listov. Srdce spolu s cievami nám teda pripomína naozaj veľmi zložitú krížovatku. A ja sa pýtam, trúfol by si z vás niekto na vodičák? Ak áno, povieme si o tom, ako to funguje už v ďalšom videu. Ja sa na vás budem opäť tešiť. Ahojte.